Priatelia, dnes mám pre vás ochutnávku francúzskej elegancie a príkladného jazdného komfortu v podobe oživenej vlajkovej lode Citroën C5 s prívlastkom X, čím chce výrobca zdôrazniť, že ide o crossover v danej kategórii s nadštandardnou svetlosťou podvozka. Ľudia v tomto aute vidia mnohé modely aj druhy karosérie od coupé až po kombi. Pre mňa je to jednoznačne liftback alebo keď chcete fastback, aj keď zdvihnutým podvozkom. Na ktorý model sa toto najviac ponáša, najviac odkazuje na legendu niekdajšiu vlajkovú loď XM, ktorá sa vyrábala s dvomi verziami karosérie. Základnou bol práve liftback, vzadu elegantne zakončený spoilerom. No a keď ste legendu XM-ko s jeho hydroaktívnym podvozkom dvihli na najvyššiu úroveň, tak svetlosť podvozka bola niekde približne na tej úrovni ako dnes C5X-ka v štandarde. Zatiaľ čo krátka verzia Citroënu XM merala na dĺžku 4,7 m, nová C5X-ka má na dĺžku až 4,8 m. Po technickej stránke ide o súrodenca Peugeotu 408. Spája ich takmer identický rázvor náprav, rozchod kolies na prednej aj zadnej náprave, dokonca šírka karosérie. Odlišujú sa potom výškou karosérie, C5X-ka je vyššia, keďže je praktickejšia, rodinnejšia. Menej kladie dôraz na štýl, skôr na francúzsku eleganciu a zásadne sa odlišuje dĺžkou vďaka extrémne natiahnutému prednému a zadnému previsu. Práve extrémne dlhou prednou kapotou a tvarom zadného veka mi nová C5X-ka asi najviac pripomína spomínaný model XM. Dizajn nejako riešiť nebudem, ten vidíte na obraze. Myslím si, že elegancia dýcha z tohto auta z každého detailu. Predná časť to je typický Citroën, aj keď v elegantnejšom, luxusnejšom prevedení vzhľadom na veľkosť auta. Poďme sa venovať svetelnej technike. Predné svetla, full LED-kové, ale parabolické, ako by z oka vypadli cez štvorky. Dovolím si tvrdiť, že sú to presne tie isté svetla. A je to jediná vec, ktorú by som tomuto autu aj vytýkal, pretože na auto strednej triedy majú trochu slabúčký výkon. Na hornom poschodí je denné LED podsvietenie. Denné LED podsvietenie majú mimochodom aj zadné svetlá. V spodnej časti predného nárazníka sú potom LEDkové hmlovky. V základe jazdí C5X-ka na 17-palcových kolesách, aj to len s benzínovým trojvalcom 1.2 PureTech. Od druhého stupňa výbavy a so všetkými ďalšími motorizáciami automaticky poskočíte na 19-ky. Efektným dizajnovým detailom sú sklenené zadné C-stĺpiky, ktoré ale nie sú priehľadné celé, len ich čas. Aj tá pomáha tomu, aby ste šikmo dozadu lepšie videli, keďže samotný priehľad cez zadné okno je pomerne úzky. Práve priehľad cez zadné okno je podľa mňa tiež dôvodom, prečo CX-5-ka nemá vzadu stierač a namiesto neho dve takéto mohutné aerodynamické krídla. Dizajnéri tvrdia, že vďaka krídlam a presne usmernenému prúdeniu vzduchu cez zadné okno C5X-ka vlastne stierač ani nepotrebuje, čo môžem aj potvrdiť, pretože včera sme absolvovali celý deň jazdenia po meste a okolí práve v daždi. Ešte po meste sa na zadnom okne držali kvapky práve do tej rýchlosti 50 km za hodinu, ale akonáhle sa dostanete na obchvat alebo okresky, kvapky a špina na zadnom okne sa elegantne rozfúkajú do strán a okno vám ostane čisté. Ako býva u koncernu Stellantis a platformy EMP2 zvykom, predná kapota je hliníková a pod ňou máte na výber niekoľko druhov motorizácií. V ceníku ponuka začína známym trojvalčekom 1.2 PureTech s výkonom 96 kW 130 konských síl. Nad ňou je potom preplňovaná benzínová 1.6, ktorú mám aj ja pod prednou kapotou s výkonom 133 kW 180 koní. Vrchol ponuky zastupujú dva plug-in hybridy, slabší má systémový výkon 133 kW 180 konských síl a benzínovú 1.6 podladenú na 110 kW 150 koní. Silnejšia verzia
disponuje systémovým výkonom 165 kW, 225 koní. Výkon elektromotora v oboch verziách je identický, 81 kW, 110 konských síl. Všetky motorizácie sa štandardne kombinujú už len s 8-stupňovou meničovou automatickou prevodovkou, manuál na výber nemáte vôbec a diesel v ponuke nie je ani nebude. Po dlhšom čase zaparkoval u nás v redakcii na domáci test nový Citroen, preto povinná zastávka na zdvihaku Homola autoservisná technika musí byť. S Davidom si prebehneme jednotlivé detaily, ako je podvozok ošetrený, ako je riešený. Ja hneď začnem tým, že krásne vyrovnaná je podlaha, úplne rovnúčka, všetko je tu krásne zapasované, zakryté, aerodynamicky upravené. V minulosti David riešil na niektorých autách vytrčajúci výfuk. Áno. Toto nie je SUVčko, ale pozrite sa, ako krásne je zarovnaný výfuk s podlahou, schovaný vnútri a už ďalšie detaily. Spomínal si teda tú antikoróznu ochranu, tak poďme teda na ňu. Zadná torska je zo spodnej časti nastriekaná pružným náterom, no z tej vrchnej časti už tam veľa toho nie je, ale tá torska nie je dôležité, že či je dodatočne ošetrená alebo nie. Skôr ma mrzí trochu, že prahy sú v zadnej časti na tých zdvíhacích bodoch naozaj holé. Opäť z vnútornej strany, ale z vonkajšej sú nastriekané, čiže také kompromisné riešenie. A vzadu nosníky a podlaha, je to tu pozatierané tmelom, hlavne tie hrany, na ktorých to zvykne hrdzavieť, ale už potom ten plech je holý, čiže taký kompromis. Ja to odľahčím. Prvky alebo súčasti podvozka, ktoré sú na očiach, z pohľadu očí sú ošetrené, či už zo spodu torska alebo z vonkajšej strany Prahy. A príkladne ošetrené, priatelia, pretože prach po celej dĺžke z vonkajšej strany je príkladne nastriekaný. Je tam hrubá vrstva náteru, ale z vnútornej strany už to nepovažovali asi za dôležité. No. Takže keď si kúpite C5X-ku a chcete, aby vám vydržala, treba ju hneď hodiť na zdvihák a pekne doriešiť náter aj z vnútornej strany, všetky tie miesta, ktoré vynechali. Treba zase povedať, že niektoré auta majú úplne holé tie plechy aj z vonkajšej strany, čiže Citroën je lepšie na tom ako niektorá konkurencia, ale už to mohli doladiť do takého optima a bolo by to fajn. Citroën C5X je auto strednej triedy, ale postavené na platforme kompaktných aut, teda je to platforma s natiahnutým rázvorom napravo. Technika vychádza z kompaktov, vidieť to aj na konštrukcii auta, hlavne konštrukcii zadnej nápravy. Aj keď rozmermi patrí C5X hlboko do strednej triedy, tak naozaj ten podvozok vychádza z kompaktov a má to aj svoje výhody, napríklad v hmotnosti vážený. Toto auto váži v takto našpecifikovanom stave, v takejto výbave, a s turbobenzínovou 1.6 s automatom 1544 kg a to je prevádzková hmotnosť, nie pohotovostná. Čiže pohotovostná plus 75 kg. A ja som sa schválne pozeral, koľko váži Mazda 6 v rovnakej výbave s porovnateľným motorom a taktiež s automatom. A tá je dokonca o nejakých 30 kg ťažšia. A Mazda 6 patrí medzi najľahšie auta strednej triedy. Čiže naozaj Citroën postavil v strednej triede veľmi ľahké auto. Kilogramy sa šetrili, kde sa dalo. To sa zase pozitívne prejavilo na spotrebách, o tom si povieme neskôr. Šetrilo sa napríklad aj na objeme nádrže, ktorá v prípade klasických spaľovacích verzií má len 53 litrov, pri plug-in hybride dokonca ešte menej, len 40 litrovú nádrž, keďže v podlahe museli uchovať miesto aj na trakčnú batériu. 53 litrov je na strednú triedu dosť málo, stredná trieda máva objem nádrže okolo 60 litrov. Z hľadiska konštrukcie je to jednoduchá náprava, predná je zadná, vpredu je MacPherson, vzadu je torzná priečka a vlečené ramená. Tlmiče sú klasické, ale majú hydraulické dorazy. V prípade plug-in hybridu to neplatí, ten má štandardne adaptívne tlmiče. Zrejme kvôli vyššej hmotnosti, keďže to auto váži podstatne viac ako benzínová verzia. Pozerali sme to okolo 300 kg, myslím. 300 kg, čiže to nie je málo, aby zabezpečili aj pri tom plug-in hybride rovnaký príkladný jazdný komfort.
celkovej hmotnosti auta boli prispôsobené aj predné ramená, ktoré už na pohľad pôsobia trochu subtilne. Sú z hliníkovej zliatiny, čiže aj tu sa šetrila hmotnosť. A chválime vymeniteľné čapy. Špeciálne pri C5X ma zaujímala aj svetlosť podvozka, keďže už na oči ten podvozok vyzerá byť dosť vysoký, hoci ide len o crossover. V najnižšom mieste pod motorom som nameral až 19 cm, čo je naozaj excelentné. Poďme si ešte vysvetliť, prečo sú tu hydraulické dorazy tlmičov. Tento podvozok je nastavený a naladený naozaj mäkko, mäkké sú tlmiče aj pružiny a to pôsobí blahodárne na komfort jazdy, no priečné nerovnosti takto naladený podvozok všeobecne nezvláda, keďže ťažké kolesá na nich výrazne búchajú do karosérie. Preto sú tu hydraulické dorazy tlmičov, ktoré majú práve tento efekt eliminovať po tej teoretickej stránke a ako to funguje v praxi si povieme za jazdy. Spomíname to z dôvodu, že hoci ide o auto strednej triedy, podvozkovo, ako už zaznelo, vychádza z kompaktného auta a kompaktný podvozok je citlivý na veľké kolesá. Preto aj výrobca zrejme zvolil dosť netradičný rozmer pneumatík 205x55R19. Určite si spomínate, dobre si pamätáte, aj v našich testoch častokrát porovnávame pneumatiky rozmeru 205x55-16, čo je typický 16-kový rozmer. Francúzi ale stále častejšie používajú pri svojich autách veľké objemné kolesa 19-ky z 20-ky s podobným rozmerom pneumatík. Zrejme kvôli tomu, že tie väčšie kolesa objemovo krajšie vyzerajú pri pohľade z boku pri tak veľkej karosérii. Aj táto karoséria má nemalé rozmery. S malými kolesami by to nevyzeralo až tak efektne, čiže preto tu máme objemovo veľké kolesá, pneumatiky už tradične s nízkym valivým odporom, ktoré sú použiteľné aj pre elektromobily. No a keď sme spomínali to ošetrenie podvozka, pozrite sa, ako to vyzerá zvonka, ale nie, ukazujem to kvôli tomu ošetreniu, ale kvôli tomu, že mne sa na tomto aute páči, ako sú príkladne zakryté prahy, vnútorné prahy dverami, že tie plastové ochrany zachádzajú až pod karosériu a dokonca tu máte ešte gumené tesnenie medzi prahmi a dverami, vďaka čomu tie prahy ostávajú príkladne čisté. Máme za sebou jeden deň jazdenia po vyslovene mokrých špinavých cestách a tie prahy vyzerajú, ako by boli práve teraz vyčistené, pretreté. Prehliadku interiéru musím odštartovať sedením vzadu, kde kráľuje priestorová ponuka v pozdĺžnom smere. Pozrite sa, koľko miesta mám pred sebou na kolená. Veľa miesta je aj pod prednými sedadlami pre chodidlá. Na dĺžku naozaj priestor na úrovni strednej triedy. Dovolím si povedať, že aj mierne nad. Niektorí konkurenti tejto kategórie môžu C5-ke v dobrom zavidieť. Zadné sedáky sú síce trochu kratšie, ale hlavica má veľmi príjemný sklon a veľmi príjemný sklon má aj operadlová časť, čiže viete si tu vytvoriť veľmi pohodlnú polohu sedenia, či už ste nižší ako ja, 1,70 m, alebo aj vyšší pasažieri ako David. Nad hlavou stále ostáva nejaká priestorová rezerva. Vyklopiť si môžete lakťovú opierku s dvomi držiakmi na nápoje alebo držiakmi na tablety a prechodová je aj stredná časť smerom do batožinového priestoru, čiže v interiéri viete prevážať aj dlhšie predmety. Chválim, že stredový tunel nie je extra vysoký, veď ani v ponuke štvorkolka nie je, ale nejak akú funkciu tu ten stredový tunel má. Ďalšia veľká pochvala materiálom. Častokrát sa stáva, nielen v nižších kategóriách, ale už aj v strednej triede, že výrobcovia šetria na materiáloch, na obkladoch dverí v zadnej časti. Častokrát používajú lacnejšie plasty, lacnejšie materiály. A tu máte tie isté mekčené materiály, to isté čalúnenie presne ako vpredu. A za to oba palce hore Citroenu. Ak mi niečo vzadu chýba, tak len možnosť vyhrievania zadných sedadiel, najmä v prípade koženého čalúnenia sedadiel. Architektúra prednej časti interiéru vychádza z modelu C4
ale s viditeľným a veľmi citeľným upgradeom v oblasti výberu materiálov, kvality materiálov a kvality spracovania. Interiérom mi C5X doslova odpalila dekel. Úprimne som nečakal, že pri aute 10 trochu pomohli technicky platformou modelom kompaktnej triedy, že si tak dajú záležať práve na interiéri, na jeho výbave, na jeho odhlučnení a celkovo pocite na palube. Akože klobúk dolu, priatelia, toto je jeden nádherný kus auta, poctivo postavený a viackrát to zaznie v tomto teste, ale práve nie komfortom jazdy nás Dávidom toto auto zaujalo, ale práve prevedením, interiérom, vypracovaním a mnohými detailami. Veľmi efektná je už samotná vysoká palubná doska, tvarovaná do poloblúku s displejom, ktorý pôsobí ako by nebol natočený priamo na vodiča, ale skôr na spolujazdca, ale vôbec mi to nevadí, vidím na ňo dobre, dobre sa ovládá. Grafikou sa chce C5X držať v súlade so súrodencami C4X, čiže tá grafika prístrojového panelu aj centrálneho displeja je trochu jednoduchšia, aj keď hardwareovo ide úplne o najnovší systém, čo zistíte, keď sa v ňom začnete hrabať a objavovať všetky možné funkcie. Chválim napríklad veľmi rýchly prístup k vypínaniu štart-stopu, že stačí raz ťuknúť, nemusíte potvrdzovať. Vypínanie stráženia jazdných prúhov už síce potvrdzovať treba, ale OK, to je jedna hviezdička v nárazových testoch Euro NCAP. Pekná grafika, pekná farebnosť, po chvíli sa v tom veľmi rýchlo zorientujete, pokiaľ ste dlho nesedeli v aute koncernu Stellantis. Mrzí ma len jedno, že aj C5X v najvyššej výbave s 360 stupňovým pohľadom okolo auta, teda so 4 kamerami, preberá tradičnú achillovú petu súrodencov 308, Opelu Astra a ďalších, ktoré majú 4 kamery. A síce detail predného kolesa preklopený o 90 stupňov, teda v polohe ležmo. Som zvedavý, kedy koncern Stellantis tento softvérový defekt konečne odstráni. Moje auto má vo výbave vyhrievanie predných sedadiel, vyhrievanie volantu. Vyhrievanie volantu funguje okamžite od naštartovania, ale kým sa rozbehne vyhrievanie predných sedadiel, tak to extrémne trvá. Častokrát aj niekoľko minút. Kým stihnem odviezť dieťa do škôlky, čo mám 5 minút od domu a späť, tak až na ceste späť začínam cítiť vyhrievanie predných sedadiel, čo je škoda. No a máme tu aj vyhrievanie čelného okna, ale prostrednícom zapracovaných drôtikov v okne nie je tam fólia, ale sú naozaj vyslovene jemné. Pochváliť musím odkladacie priestory, či už s plochou na bezdrôtové nabíjanie telefónu, držiaky nápoje, schránka v strede je pekne hlboká, je tu niekoľko konektorov na dobíjanie elektronických zariadení a pekná schránka je aj pred spolujazdcom. Po tejto stránke všetko veľmi fajn. Posledná časť interiéru, sedačky. Komfortné kresielka bez nejakej výraznejšej bočnej opory. Ale na to sme si už u Citroenu zvykli, že Citroen je práve o týchto komfortných kreslách, nie o anatomických sedadlách a práve s tými komfortnými sedadlami veľmi pekne ladia aj hrubé hladkové koberce. Veľkou prednosťou Citroenu C5X je batožinový priestor krásneho objemu 545 litrov s pravidelným tvarom. Mňa zaujala hlavne výška tohto batožinového priestoru, vzhľadom na to, že sa bavíme o karosérii, štýlovej karosérii typu liftback alebo fastback. Poďme si ale ukázať, ako sa v praxi tento priestor dá využiť. Úložná plocha je pomerne dlhá, aj na nárazníku vidieť, že častokrát sa niekto nakláňa a opiera o špinavý nárazník, aby dosiahol na veci vzadu. Hoci si pri prekrytých prahoch dverami nohavice nezašpiníte, tak práve na najviditeľnejšej časti pravidelne hrozí, že si ušpiníte, ale to je dan za veľký kufor. No, pozrite sa, takéto veľké kufriska sa tam doslova stratia. Na to malý kufor, nejak brašňa na techniku, ruksak a ešte niekoľko
ďalších menších batožín by sa v pohode vošlo. Nemáte tu klasické plato, je tu len takáto tzv. Protiveterná roletka, čiže nejaká roletka, ktorá slúži jednak ako plato, ale súčasne aj chráni krky zadných pasažierov, zadných cestujúcich pri otvorenom kufri, aj by im neofúklo krčnú chrbticu. Páči sa mi vypracovanie madla celkovo týchto dverí, vyzerá to masívne, mohutne a v najvyššej výbave máte k dispozícii aj automatické zatváranie veka. A keďže ja považujem Citroen C5X nielen za solidné manažérske, ale predovšetkým veľmi slušné rodinné auto, ďaleko príjemnejšie než C5 Aircross, myslíte si čo chcete, ale tým interiérom, pohodou na palube, odhlučnením, je to naozaj skvelé rodinné auto. Vyskúšajme, ako sa dnu mestí aj vozík za bicykel, ktorý často vozím so sebou a stále častejšie ho využívame namiesto kočiara, pretože je spratnejší podľa mňa a oveľa praktickejší aj než kočiara. Pozrite sa, aj s nasadenými kolesami sa sem absolútne luxusne mestí. Vyplňa síce celý priestor, ale bez problémov zatvorím kufor. A to sa mi už dávno v aute tejto kategórie, tejto veľkosti nestalo, že by som tam vmestil vozík aj s kolesami. Môžeme si ešte ukázať verziu, že keď dáme dole kolesa, koľko priestoru tam ešte ostane. V tom prípade sa vmestí aj takto na dĺžku. Pozrite sa, upravíme riadidla, hop. Dobre. Skúsim, či sa zatvorí kufor. Ale mohol by sa. Bez problémov. Som naozaj príjemne prekvapený. Nečakal som, že tým, že trošička vyčnieva, ale práve toto tvarovanie, áno, odpojila sa roletka, OK, za cenu odpojenia roletky, ale keď potrebujete jednoducho aj takto pozdĺžne vozík mestíte a pozrite sa, koľko miesta vám tu ešte ostáva na boku. Mäkké tlmiče s pružinami vyvolávajú otázku, ako si poradí podvozok tak mäkko nastavený s veľkou karosériou, vyhýbal som manévry, tak si to poďme vyskúšať. Išiel som 75 km za hodinu na úvod do nášho vyhybacieho manévru a pocitovo spoza volantu v pohode. Auto sa nakloní, cítiť, že karoséria pracuje s väčšími náklonmi, ale podvozok sa zdá, že to má pekne pod kontrolou aj na úzučkých pneumatikách. Dosť podstatná vec je riadenie, ktoré musí byť presné a riadenie tu funguje veľmi pekne. Niekedy sa mi až zdá, že riadenie zareaguje skôr ako samotná karoséria, že najprv ide riadenie a za ňou potom podvoz, za ňou potom karoséria, že až za ňou zareaguje karoséria na ten pohyb, že až tak mäkké je to prúženie, ale na to, aký pohodový gaučík je toto na kolesách, elektronika v kombinácii s podvozkom to má pekne pod kontrolou. Elektronika hneď zasahuje, nenechá príliš tú karosériu pracovať so zotrvačnosťou. Hneď to zastabilizuje, nedôjde k ničomu nepredvídavému, neočakávanému, nebezpečnému. Drží vo svojej stope veľmi pekne. Teraz som išiel 77 km za hodinu. Ešte trochu pridáme. 80. Na jazdová rýchlosť. A v pohode. S volantom sa pracuje ľahko a rýchlo ako v kompaktnom aute. Aj tu cíti, že toto auto z kompaktu vlastne vychádza. Osemdesiatka už úplne bežná rýchlosť pre tento podvozok, pre toto auto. Podvozok motor spotreby zhodnotíme spolu s Davidom. Niečo som odjazdil ja, niečo David. Začneme, ako na teba pôsobil vyhýbací manéver pri pohľade zvonka.
Čakal som, že sa bude Citroen viac nakláňať, pôsobil veľmi stabilne a samozrejme nakláňal sa, ale nebol to žiaden extrém, čiže za mňa veľmi fajn takto z vonkajšieho pohľadu. Áno, aj spoza volantu bolo cítiť, že karoséria pracuje, že sa nakloní, ale podvozok na to, že vychádza z kompaktného auta, tak mal to pekne pod kontrolou. Určite má na tom podiel podľa mňa aj nízka hmotnosť tohto auta. Určite áno. A veľmi dobré riadenie. Áno, to som tiež chválil, že auto úžasne poslúcha na riadenie. Komfort. Veľa ľudí chváli, opisuje komfort. Auto je mäkké, príjemne komfortné, ale nepadli sme zase z toho nejak na zadok. Nie, ja som aj čítal, aj počul nejaké také názory, že to pripomína lietajúci koberec, že sa dokonca môže porovnávať s Rolls-Royce-om, tak ja by som to určite s nejakou elitou neporovnával. To auto je vo svojej cenovej kategórii a vo svojej triede s ohľadom na to, ako je ten podvozok postavený, naozaj komfortné, ale nepatrí medzi elitu. Nedovolil by som si to porovnávať s nejakým vzduchovým prúžením a ani s minulými Citroenmi, ktoré mali hydraulický podvozok. Takže áno, je to auto komfortné, no nie až tak, ako sa všeobecne hovorí. Ako by ste možno čakali. Mňa skôr zaujalo to, ako to auto celkovo je postavené, že je veľmi kvalitné, je robustné, interiér je veľmi pekný, jazdné vlastnosti sú dobré, komfort nie je úplne že extrémny a jazdí to pekne, je to veľmi dobre odlučnené a solidne postavené auto. Áno, odlučenie potvrdil aj na diaľnici pri rýchlosti 130 km za hodinu. My testujeme auto v výbave Shine Pack, ktoré je vybavené prednými akustickými oknami a napriek tomu, že sú tu akustické okná, ale musím povedať, že vnímal som okolitý hluk v kabíne. V niektorých autách s akustickými oknami je ten hluk od okien počuteľne nižší. Napriek tomu číslo, ktoré som nameral v kabíne, bolo príjemné, nízke, jedna z najnižších hodnot medzi kompaktnými autami, keď beriem do úvahy SUVčka, crossovery alebo klasické kompaktné autá. Hodnota 68 decibelov je výborná na tento segment. A keď sme hovorili o tom podvozku komforte, tak nečakajte, že tento podvozok schová zase tie 19-palcové kolesá. To, že ide o podvozok vychádzajúci z kompaktného auta, práve cítiť na otrase tých 19-palcových kolies, ktoré sú obuté síce do úzkých pneumatík, ale tú hmotu neoklamete jednoducho, tie neodprúžené hmoty na tých nápravách, na výraznejších nerovnostiach aj zabúchajú tie veľké kolesá. Áno, v majorite jazdných situácií je to pekné, komfortné, plavné, ale tie priečné nerovnosti, aj napriek tomu, že tu máme tlmiče s hydraulickými dorazmi, jednoducho ich občas cítiť a musíte s tým rátať, taktiež počuť aj prácu zavesenia kolies. Taký príklad komfortného odprúženia alebo vyhladzovania povrchu, pokiaľ sa nebavíme o vyslovene hrubých nerovnostiach, ako dobre pracujú tlmiče s prúžinami, je opäť jazda po Mierovej ulici s kávou z mojej kaviarne, aj sme si to nakrútili. Nikdy hladina kávy nebola tak pokojná ako v tomto aute. Úžasné, aj keď som prišiel na jednu takú hrubú priečnú nerovnosť, nie je to taká sekava, ale taký vyslovene pohub, taký hrbček, káva fantasticky držala, takže to je dôkaz toho, že tento podvozok funguje, vie vyhladiť veľa toho, ale ako sme spomínali, hrubé priečné nerovnosti už až tak nie. Má to svoje limity s ohľadom na cenovú kategóriu a technickú konštrukciu auta. Motor 1.6 benzín. Veľmi fajn, veľmi príjemné zladenie s prevodovkou. Nie je to taký výbušný nejaký motor, ale plynule so stúpajúcimi otáčkami naberá aj na výkone. Príjemne sa s ním jazdí, je veľmi dobre odlučnený, je to priamostrekový motor a namerali sme mu aj nízku spotrebu paliva, čo sme boli veľmi prekvapení, že hlavne v meste rozdiel medzi mestskou spotrebou a mimo mestskou je veľmi malý a takéto rozdiely nachádzame hlavne pri mild hybridoch. No toto je čistokrvný spaľovák a je naozaj úsporný. V meste sme mu namerali iba 5,6 litra na 100 km, na okreskách 5,4, na diaľnici 7,1 pri 2300 otáčkach a 130 km za hodinu. Priemer okolo 6 litrov, dá sa s tým úplne v pohode jazdiť za 6, za 6,5, aj keď máte trošku ťažšiu nohu ako my na našich testovacích trasách.
Vôbec vám nemusí byť ľúto, že v ponuke nie je naftový motor, ktorý by aj viac zaťažil tú prednú časť a spoza volantu by potom auto možno nepôsobilo až tak ľahko, ľahko ovládateľné. Vôbec necítite, že ovládate spoza volantu auto strednej triedy s takou robustnou karosériou s dlhými prevismi. Ovláda sa naozaj príkladne. Na druhej strane môže vám byť ľúto, že túto 1.6 už v podstate neobjednáte. Ano. Už sa objednávať nedá, čiže ponuka sa zúžila na benzínový trojvalec 1.2 PureTech a 1.6 len v plug-in hybridnom prevedení. Benzínová 1.6 čistá sa vráti do ponuky ako mild hybrid, ale predpokladám, že až niekedy budúci rok. Pokiaľ by ste chceli veľkú C5X-ku s poctivým preplňovaným benzínovým štvorvalcom s pekným objemom, hľadajte všade, kde sa dá, ešte skladovky alebo predvádzačky, ľahké jazdenky s benzínovou 1.6. Podľa mňa úplne najlepší motor pre toto auto. Ideálny motor pre toto auto, určite áno. Čo dodá na záver? Možno ešte cenu. Testovaná verzia začína niekde na úrovni 35 000 eur, tento kúsok myslím, že 38. Necelých 38 000, máte to v plnej výbave s tým výkonnejším motorom, ktorý sa síce už nedá objednať, ale je to naozaj slušná ponuka na to, koľko dnes už auta stoja v tejto triede. Výborný kauf. Na to, že je to vlastne technický súrodenec Peugeotu 408, je podľa mňa praktickejší, rozumnejší, s väčším kufrom a naozaj nás to auto príjemne prekvapilo po mnohých stránkach. Čakali sme, že to bude lacnejšie riešenie, lacnejšie prevedenie. Jedinou lacnou súčasťou tohto auta sú možno ledkové svetla, ktoré sú naozaj slabúčké na auto strednej triedy. Od tých by som čakal viac, ale zvyšok auta, veľmi pekne premyslené detaily, dotiahnuté, fantastický head-up display, farebný, veľký. V iných autách, drahších, sú oveľa hračkárskejšie head-up displeje, veľký multimediálny systém, veľký displej, čitateľný, množstvo odkladacích priestorov, pekné vypracovanie, nič tu nebúcha, nevrzga. Pocitová kvalita, aj keď zatvoríš dvere, tak je to také tlmené, cítiť, že to je naozaj robustne a kvalitne postavené auto. Áno, to bola prvá vec, ktorú som spomenul, keď som nastupoval do auta, buchol som tými dvormi, že wow, to som ostal v šoku normálne, že Citroen, takéto zatváranie dverí akustické. Za danú cenu naozaj veľmi dobrý kauf.